sa ako darilo alebo nedarilo, že vás to zároveň tak nepriamo bude inšpirovať k tomu, že rokov, ťažko povedať. Jednoduchý dôvod, ja som ho už naznačil, 41. ročník rally. 85-ka. Žolt Bütöši a Jožef Radváni. Mitsubishi Lancer Evo 6. Szeretünk volna, de sajnos Miskolcon volt egy kis manőrés mindent a két autó. Az utolsó tretikrát veľmi sa tu páči. Predtým tu boli Vladov, žiaľ Bohu, Miškolci mali našu kolíziu, takže sa im nepodarilo pripraviť auto, takže žiaľ Bohu, nie sú tu Vladov. Ja si myslím, že Radváni Mitsubishi Lancer Evo 6. Thank you.
poďte dole. Perfect.